Život nám leží u nohou. Splnia sa nám všetky sny. Život bude krásny. Dnes nadišiel tvoj tak dlho očakávaný deň, Martina. Už mi tu z toho hrabe. Tento štát ti umožnil, aby si dostala slušné vzdelanie a domov. Hej, Shakira. Si dospelá, preto dúfam, že sa budeš chovať ako zodpovedný občan. Tu máš prepúšťací doklad. Už vieš, kam pôjdeš? Kam asi? Za Romanom do Prahy, nie? Neuveríš, kto je to so mnou. Jak sa menuješ? Shakira. Seš taký z detáku? Prepíkná. Čo robíš? Prípni sa. Ja som asi vaša dcera. Si chcem zapamätať, ak nechcem dopadnúť, nie? To som dostala pre šťastie. Toto je skutočný live.